Našej stále ešte mladej spoločnosti prajem k tomuto krásnemu jubileu veľa energie, dobrých nápadov, skvelých partnerov a nadšených kolegov. Tých 50 rokov, ktoré máme za sebou, nás formovali, aby sme sa stali najlepšou verziou seba samých. Dnes vieme, že sme to zvládli a môžeme byť najlepší na svete. Ďakujem všetkým, ktorí nám pomohli dostať sa až sem. Dear colleagues, today we are celebrating a significant milestone, the 50th anniversary of our company. And I'd like to take this opportunity to appreciate our outstanding finance team. Thanks to your ability to efficiently manage resources, analyze data and provide strategic financial information, we have achieved stability and growth that allows us to plan and invest in the future of our company. I am proud of our teamwork and your contributions. Thank you, happy birthday, and congratulations on all our successes. Podarilo sa nám završiť krásne výročie, ku ktorému chcem poblahoželať aj ja. Som presvedčený, že každý jeden kolega je dôležitý a spoločne sa nám darí dosahovať vysokú kvalitu a zlepšovať výrobné procesy. Vďaka tomu môžeme byť lídrom v našom odvetví a som presvedčený, že práve my sme spoločnosťou, ktorá bude aj v budúcnosti inšpiráciou pre ostatných. Gratulujem k tak významnému milníku, akým je 50 rokov existencie. Ako spoločnosti sa nám to podarilo aj v časoch veľkých zmien, čo svedčí o silnej značke a prozákazníckom nastavení. Práve spokojnosť našich klientov a zamestnancov je pre nás prioritou a aj pri finančných riešeniach na to neustále myslíme. Aj ja sa pridávam k oslavám 50. výročia našej spoločnosti a rada by som sa poďakovala celému týmu Glunsen Jensen, ktorého som súčasťou už 18 rokov. Veľká vďaka patrí mojim kolegom na logistike, s ktorými aj napriek nepriaznivej situácii na trhu, deň za dňom, neúnavne a s úsmevom na tvári pracujeme na zabezpečovaní materiálu pre plynulý chod našej výroby. Všetko najlepšie ku krásnemu výročiu. Som hrdý na náš tím, ktorý úspešne prekonáva všetky aktuálne výzvy trhu, čo nám pomáha udržiavať si vedúcu pozíciu a prinášať vždy vysokú kvalitu riešení pre našich klientov. Sme pripravení aj ďalej investovať do vývoja, aby sme si udržali konkurenčný náskok. Today I would like to celebrate our birthday and all of the achievements of our employees, especially of our excellent IT team. Your work and dedication are remarkable. Over the years, you have enabled us to overcome technological challenges and innovate our corporate infrastructure. Thank you for your hard work, passion and continuous effort to bring technological advancement to our company. Congratulations on all of the accomplishments we have achieved together, and I will look forward to our future. Všetko najlepšie k 50. narodinám Glunsen Jensen. Som poctená, že už 6. rok môže byť súčasťou firmy, ktorá poskytuje vysokú kvalitu služieb zákazníkom a príkladne sa stará o svojich zamestnancov. Ďakujem a teším sa na nové výzvy, ktoré nás v budúcnosti čakajú.
Svojim prianím sa pridávam k oslavám 50. výročia Glunzen Jensen a chcem vyjadriť uznanie nášmu tímu zodpovednému za kontrolu kvality. Ich odbornosť a presnosť nám umožňuje už 50 rokov udržiavať si konkurenčnú výhodu a dôveru našich klientov. Dear colleagues, today we are celebrating our company's 50th anniversary, and I want to thank each and every one of you for your invaluable role in leading our sales, service and product management. Passion, professional skills and dedication of all our colleagues are the driving force behind our success in the market. Thanks to your efforts and commitment, we have gained the trust of our customers and achieved excellent sales results. Together we have created and launched outstanding products and delivered top-notch services, securing a strong position for our company. I am very proud of our team and all the achievements we have accomplished together. Thank you for your hard work, and I believe that we will continue to exceed expectations and strengthen our market position. I look forward to our continued journey together. S radosťou nám všetkým blahoželám k 50. výročiu. Chcem touto cestou vyjadriť uznanie našim zákazníkom, partnerom a zamestnancom za ich dôveru a podporu. Som hrdá, že môžem byť súčasťou takto úspešnej organizácie. Ďakujem. Blahoželám našej spoločnosti k 50. výročiu a chcem sa poďakovať jednak svojim kolegom na nákupe a logistike, ale aj našim partnerom v dodávateľskom reťazci za ich nasadenie a tvrdú prácu, hlavne v krízových časoch. Práve s ich podporou sa nám darí zabezpečovať komponenty potrebné pre našu výrobu v požadovanej kvalite, primeranej cene a podľa možností aj na čas. Je toho ešte veľa, čo sa dá v našej oblasti zlepšiť. To nás ale ľahko privedie k oslavám aj z tého výročia. Srdečne blahoželám našej spoločnosti k 50. výročiu. Chcem sa poďakovať predovšetkým nášmu kolektívu zodpovednému za výrobu, za ich každodenné úsilie pri plnení výrobných zákazok. Sme spoločnosť, ktorá sa s priemerom neuspokojí a práve preto ponúkame nielen vysokú kvalitu, ale aj efektivitu a osobitý prístup k zákazníkovi. Skutočnosť, že pre Glunzen Jensen pracujem už 20. rokom, považujem za privilégium. Do ďalších rokov jej želám, aby si zachovala vysokú mieru profesionality vo všetkých oblastiach, naďalej rozvíjala hodnoty, na ktorých bola vybudovaná a bola zdrojom inšpirácie pre všetkých. Hello everybody. Today, together, we are celebrating our company's 50th anniversary, and I would like to take this opportunity to express deep appreciation and gratitude to all our employees and partners and customers who have supported us and believed in us during these amazing 5 decades. We are proud of our accomplishments and the unique culture we have built together. Big thank you to you and everyone who has contributed to our success, and we look forward to the future where we will continue innovating and making a real impact to the world. Thank you. Na zdravie.